Kafarnaum a v tom Kafarnaume bývali takí dvaja bratia. Oni boli takí, že dobrák od kosti sa tomu hovorí. Bol to Šimon a bol to Ondrej. A títo dvaja bratia mali takúto loď a chodievali na more a sa tu plavili, ale nielen tak, že boli na výlete. Oni chodili na to more, aby lovili ryby. Boli rybári, správne. A keďže v Galilejskom mori plávalo veľa rýb, tak oni chytali ryby. Niekedy mali úspešný lov, tak si tie rybky dávali do loďky, pretože ich chytali. Niekedy sa im moc nedarilo. Niekedy viac, niekedy menej. A keď tie ryby chytili, zobrali si ich domov, v meste ich predali a za tie peniažky potom si kupovali pre svoju rodinu potraviny, oblečenie, čo im bolo treba. A raz takto, popri tom, ako sa oni plavili na tom Galilejskom mori, tak sa tam prechádzal Pán Ježiš. A Pán Ježiš sa zrazu zadíval, že aká tu je loďka. A keďže on videl do srdiečok ľudí, tak tam videl, že Ondrej a Šimon, že oni sú naozaj takí dobrí ľudia. Pozrel na nich, oni pozreli na neho a povedali: Šimon, Ondrej, poďte za mnou, urobím z vás rybárov ľudí. Pozreli sa, čo im to hovorí. Keďže Ondrej bol taký bojazlivý, aj bol taký hanblivý, tak on radšej mlčal. Ale Šimon, on bol taký uvravnený, veľa rozprával a preto hovorí: Páne, ale ja neviem, či som schopný ťa nasledovať, lebo vieš, ja sa veľmi rýchlo nahnevám a keď ma niekto urazí, beda mu. Dokonca niekedy závidím ľuďom, keď majú niečo, čo ja nemám. A mám strašne rád peniaze. Ja neviem, či ťa dokážem nasledovať, ale aj by som chcel. Pán Ježiš pozrel na neho a hovorí mu: Šimon, neboj sa, nie je vôbec ťažké nasledovať ma. Ja sa ťa niečo opýtam. Šimon, čítaš Sväté písmo? A on mu odpovedal: áno, čítam, už od malička s Ondrejom čítame Sväté písmo. Pán Ježiš mu hovorí: no vidíš, keď čítaš Sväté písmo, to znamená, že poznáš nebeského Otecka. A keď poznáš nebeského Otecka, vieš, čo máš v živote robiť, lebo v tom Svätom písme Biblii je všetko napísané. Snaž sa len o to, aby si zo všetučkých síl robil dobro, aby si ľúbil Pána Boha. Takto, všetko to, čo si povedal, bude zmazané z tvojej minulosti, zmizne všetok hriech, ktorý si v živote spravil a staneš sa novým človekom. Ja chcem, aby si bol môjim apoštolom a aby si ma nasledoval. Staneš sa skalou, o ktorú sa bude môcť ja oprieť. A ty, Ondrej, ty si nič nerob z toho, že si bojazlivý a mlčanlivý, lebo budeš pevný a silný ako lev. Tu sa pozreli na neho a Šimon hovorí, keďže bol taký odvážny sa opýtať, hovorí, že Páne, ale čo to znamená, že si povedal, že z nás urobíš rybárov ľudí? Veď pozri tu na toto Galilejské more, tu sa neplavia ľudia, ale sa tu plavia ryby a my chytáme ryby. Tak čo to znamená, že budeme rybármi ľudí? A Pán Ježiš hovorí: vieš, keď ma budeš nasledovať, v tvojom srdiečku bude veľa milosti a budeš mať silu robiť dobre, o to viac. A takto svojim životom a svojim príkladom budeš priťahovať všetkých ľudí okolo seba. A tým sa staneš rybárom ľudí. To je celý príbeh o tom, ako Šimon a Ondrej boli povolaní Pánom Ježišom a stali sa od tej chvíle Šimon aj Ondrej Ježišovými učeníkmi. Viete, ako sa volal Šimon, aké meno potom dostal? Peter. Keď som povedala, že bude skalou. Peter. Volal sa potom, Pán Ježiš povedal, že Peter znamená skala. Budeš sa volať Peter, Šimon Peter. No ale keďže aj vy chodíte do kostola, keďže aj vy poznáte